Dobrý deň, takže dovoľte, aby som predstavil nový výrobok na našom vernostnom programe Zapalovač, ktorý je vyrobený z veľmi kvalitného kovu a je pochromovaný. Ako vidíte, jedná sa o veľmi pekný benzínový zapalovač, ktorý je možné umiestniť na kľúčoch ako prívesok. Je vybavený tesniacím krúžkom, takže benzín z neho nikdy nevyprchá a zapalovač je pripravený v podstate kedykoľvek slúžiť. Jeho veľkosť je veľmi príjemná, dá sa pripnúť na kľúče a myslím, že urobí každému radosť.